Takže o modlitbách som sa dozvedela v cirkvi a išla som tam s jednou pani, Hedvigou, a veľmi sa mi to páčilo. Som bola veľmi unavená, pretože som bola nevyspatá, tak som sa vlastne modlila, som sa veľmi namáhať. Vtedy mi Ježiš povedal, že je veľmi rád, že som tam a že sa mám modliť ďalej. A ja som sa modlila a v tom mi prišlo slovo, že máme bdieť ako kresťania a máme sa modliť neprestajne. A ešte by prišlo to, že keď Ježiš Kristus mal pred skúškou určitou, tak vlastne, že mali tí učeníci zostať jemu verní a oni zaspali. A veľmi rada by som bola, keby kresťania sa všetci zapojili a keby v Setine to fungovalo ďalej, pretože potrebujeme byť v jednote a potrebujeme byť ako armáda. Proste nestačí pár ľudí jednoducho, pretože duchovná oblasť je veľmi dôležitá a tam je veľký boj.